Tuto pán kolega sa ma pýta, ako je to so zájazdovým autobusom, ktorý má tranzit cez Bratislavu alebo vezie ľudí do Bratislavy. Môžem využiť buspruh? Tak sa poďme na to teda pozrieť. Takže nachádzame sa v buspruhu, kde je prikázané autobusom, aby využili buspruh. Ale teraz je náves pred križovatkou, takže táto značka hovorí, že za križovatkou tam bude pruh už iba pre MHD. Preraďujem sa teda do druhého pruhu, prechádzam križovatku a teraz sa opäť musím vrátiť do buspruhu, lebo mi to prikazuje značka. A o pár metrov ďalej viem, že zase za križovatkou bude vyhradený pruh iba pre mestskú hromadnú dopravu. Takže vracam sa zase naspäť do pruhu, prechádzam križovatku a zase sa musím vrátiť do buspruhu, lebo mi to prikazuje značka. Takže v tomto úseku aj napriek tomu, že sú tu dosť vysoké stromy a niektoré sa nakláňajú na cestu, som povinný použiť buspruh, ale opäť tu máme začiatok jazdného pruhu iba pre mestskú hromadnú dopravu, takže opäť sa zase preraďujeme do priebežného pruhu a pokračujeme s ostatnými autami. Za križovatkou je opäť prikázané pre autobusy, takže zase sa vraciame do buspruhu a tu si môžeme pár metrov užiť buspruhu. Takže takto cestujeme približne asi 300-400 metrov a pomaličky sa približujeme ku križovatke a tu čo? Máme zase zákaz vjazdu okrem MHD, takže opäť sa preraďujeme ku ostatným autám. Prejdeme si pomaličky križovatkou, pokocháme sa novými budovami v Bratislave, užijeme si cestu a máme tu zase opäť čo? No a máme tu zase opäť príkazovú značku, že musíme použiť buspruh, takže zase sa preraďujeme od ostatných aut do buspruhu. Takže pán kolega, ak si dostával rôzne odpovede, je to tým, že v podstate mali všetci pravdu a zároveň nikto. Podobným systémom by mali jazdiť aj taxíky v buspruhu, takže namiesto toho, aby sa v Bratislave použilo podobné značenie buspruhov, to aktuálne funguje, ako si mal možnosť vidieť na videu. Pevne dúfam, že som ti aspoň troška pomohol.